Vedeli ste, že vymyslená postava Supermana je inšpirovaná skutočným hrdinom Ježišom Kristom? Poprvé, obidvaja prišli z neba na zem. Po druhé, obidvoch tu poslal Otec. Po tretie, žili na zemi ako obyčajné deti s obyčajným detstvom a na prvý pohľad vyzerali ako úplne obyčajní ľudia. Až do svojej dospelosti, kedy vstúpili do svojej služby. Superman do zachránenia sveta a Ježiš do zachránenia reálne sveta. Obidvaja bojovali s tým získať dôveru ľudí. Dokonca v Supermanovi je jedna scéna, kedy Clark prišiel do kostola a sa poradiť so farárom a sa mu zdôvodil, čo ho trápi. A v zábere bol, keď hovoril, tak bol vlastne Ježiš Kristus a farár mu dal takú radu: potrebuješ urobiť krok viery, aby ti ľudia začali dôverovať. Obidvaja bojovali proti zlu a proti démonom a dokonca zomreli v boji, keď bojovali proti diablovi. Inými slovami, v druhej časti Supermana, Superman vs. Batman, keď tam oživili proste démonickú bytosť, ktorú nemohli poraziť a naberala na silu, tak sa vlastne obetoval a zomrel. A keď zomrel, tak keď ho dávali dole, tak v pozadí dokonca boli kríže z trosiek. A nemyslím si, že tam boli náhodou. A čo je ešte zaujímavejšie, tak v ďalšej časti Supermana vzkriesili z mŕtvych a Superman ožil. A takisto aj Pán Ježiš Kristus ožil. Vymyslená postava Superman je inšpirovaná skutočným hrdinom Ježišom Kristom. Vedel si túto vec? Skús to poslať ďalším fanúšikom Marvel a DC, čo si o tom myslia. Ak by si chcel spoznať toho skutočného hrdinu, že aký je Ježiš Kristus, môžeš nás odoberať alebo pozrieť si náš web.